No a medzi nami je teda Miško Vrba, tréner z Bratislavskej šachovej akadémie. Miško, dobré ránko, dobré želám. Ránko, a teda chalani, ktorí už majú partičku rozohratú. Vraj dokážeš naučiť šach hrať úplne každého, je to pravda? V podstate je to pravda, šach sa dokáže naučiť asi každý, takisto ako futbal aj hokej, nie je to žiadna veda, aspoň teda z môjho pohľadu. No ale úspešných je iba niekoľko ľudí. Nie každému sa podarí dosiahnuť na také víťazstvá, o ktorých sme už dnes spomínali v súvislosti s Jirkušom alebo Aničkou. Je to tak, ako hovoríte. Naozaj, keď sa človek chce dostať na ten top level, tak to vyžaduje veľa, veľa úsilia a práce, ale naozaj také tie základy toho šachu a takú tú bežnú partiu, že aj tu prívode si niekto vie s niekým zahrať, tak to sa dá naučiť úplne bez problémov. Tam je potom obrovská frustrácia pri šachu, keď máš o niekoľko levelov vyššieho súpera, s ktorým hráš, tak vtedy naozaj, keď už prehráš 10 partií po sebe, 20 partií po sebe, tak si povieš, že čo ja tu vlastne robím pre tou šachovnicou. Ako najlepšie sa naučiť hrať šach? Najlepšie teda od základov, ale je to veľa, veľa proste nejakého študovania. Ono predsa len je to taká zaujímavá disciplína, že človek sa na prvý pohľad nemusí niekde behať a chodiť do posilovne, ale naozaj musí v vozovkách doma sedieť nad tými knižkami. V dnešnej dobe nad počítačmi, Anička asi môže potvrdiť. A je to naozaj náročné. V podstate tí top veľmajstri, oni to majú ako prácu. Tak jak my staneme a ideme sem do štúdia ráno na 6 alebo na 5, tak oni ráno stanú a vlastne celý ten deň doma sedia a analýzujú tie pozície, aby vlastne keď potom nastúpia proti majstrovi sveta, tak aby vedeli, že čo a ako. Čo ak je človek príliš temperamentný? Čo ak som taký ten nervák, ktorému keď sa nedarí, tak mám chuť, tak ako to vidíme napríklad pri tenise, že niekto potom hodí tú tenisovú raketu a rozláme ju a hodí ju o zem. Tak čo ak sme takýto temperamentný človek? Ale predsa len by sme ten šak chceli skúsiť. Dá sa aj toto ovládať pri šachu? Či už ste napríklad zažili, a to možno, že aj otázka na Aničku, niekoho takého, že fakt mal také nervy, že nakoniec tie figurky proste rozhodil po tom stole. No už som počula o takýchto príbehoch, ale myslím si, že... Ty si to nezažila? Ja som to ešte nezažila, nie. Takého nerváka. Niekedy sa stane, že naozaj nevidie človeku partia v tých emóciách proste tie figurky rozhodí, ale väčšinou sú to povedzme mladší nejaké, či tí skúsenejší už si vedia ako keby tie nervy udržať na úzde, ale aj toto je vlastne jedna z vecí veľmi pekných, čo ten šach ako keby sa pri ňom dokáže človek naučiť, taký mentálny coaching by som povedal, že naozaj udržať tie emócie na úzde. A v podstate aj nejaký taký poker face, lebo teraz chalani vidíme, ako hrajú, každý má nejaký plán, ale v podstate tie ich tváre sú také, že nič neprezrádzajú, aby ten super nevedel teraz, že akú fintu, čo tam oni chystajú, takže je to taká aj trošku práca so sebou. Množstvo ľudí vôbec netuší, že čo vlastne sú tie hodiny, ktoré sú prítomné pri šachových partiách. Koľko času vlastne majú celkovo pri turnaji napríklad hráči na jednu hru? Na takých tých štandardných to býva okolo hodiny a pol na tú celú partiu. To znamená, celá partia môže trvať 3-4 hodiny plus mínus. A túto teraz chalani hrajú tzv. Bleskový šach, kedy majú 3 minúty na celú partiu. Jasne. Plus za každý ťah ešte im tam pridáva 2 sekundy. A potom dneska je veľmi populárny tzv. Bullet šach, čo sú 1 minútovky. To znamená, máte minútu a do minúty musíte všetko odťahať. O, tak ale to sú už asi veľkí frajeri, čo sa do tohto púšťajú. Je to taká trošku atrakcia, ale áno, je to taká zábava, by som povedal. Tomáš spomínal koňa, teda začala s tým Anička, že to je jej najobľúbenejšia šachová figurka. Keby si mala vybrať, ktorou figurkou by chcela byť, tak bol by to práve kôň. Takže v čom je pri šachu táto figurka taká zaujímavá, výnimočná? Kôň alebo jazdec, ako hovoríme my šachisti, je svojím spôsobom najkomplikovanejšia figurka na šachovnici. Ja ako tréner vlastne, keď učím deti, tak práve s jazdcom začínam, lebo ten jazdec vlastne robí taký pohyb, ako keby do L-ka. A on skáče teda teraz z bieleho políčka na čierne. Naozaj ten pohyb je veľmi špecifický a niektorí ho majú radi, niektorí menej. Teraz sme napríklad videli, že o jedného koňa sme prišli, tak môžem sa teba opýtať, ja verím, že to zvládneš a zase nie sme na turnaji. Ty rád takto obetuješ koňa za strelca? Neobetujem, ale podľa mňa má strelec väčšiu hodnotu, jak jazdec.
No, ja by som oponoval, ale zase čo ja o tom viem, ty asi šachu hrávaš viac ako ja. Pred tým, ako ste hrali túto partiu, sme videli, že si položil kráľa. Prečo? Vzdal som sa, lebo už som nemal šancu. Videl som, že super mal o figúry viacej a ja som nemal už nič proste a musel som to položiť. Už by sa to neoplatilo hrať. Ale s absolútnou pokorou. Ako často hrávate šachy? Každý deň. Každý deň koľko partií? Možno aj 10. No dobré, stíhaš potom jesť? Stíham. Do školy chodiť, keď škola teda je, teraz máš prázdniny, takže v pohode. Áno, ja hrávam väčšinou tie online šachy, ak dakedy si s ocinom zahrám. A túto s 15-násobnou majsterkou Slovenska? To by som prehral hneď Šustermatom. Šustermatom, no. Teraz myslím, že naši diváci vedia, čo je Šustermat. Vysvetlíme im to možno neskôr. Pani, hrajte, trošku sme ti z času ukrojili, ale však to zvládnete. Dobre, chalani, hrajte. My vám ďakujeme veľmi pekne za to, že ste dnes prišli medzi nás. Ak by sa človek, niekto už aj v pokročilom veku, nejaký človek rozhodol naučiť sa hrať šach, je to možné? Je to úplne možné a veľa ľudí práve takto dojde už kľudne aj po 30-tke, po 40-tke. Šach má tú výhodu, že ju môžete naozaj v storočný, je to úplne v pohode. Len je dobre, má teda supera. Ja som to skúšal párkrát aj sám so sebou a bolo to čudné. Len vo filmoch sa to deje a majú z toho radosť tí ľudia, ale to asi majú v hlave trošku inak usporiadané ako ja. Poďme sa pozrieť na to rýzor.